kto môže mať lepšie gény pre Európsku úniu ako Eugen Jurzica. Poznám ho ako veľmi pracovitého, čestného človeka, ktorý je veľmi tvorivý. A je to pre mňa jeden maximálne korektný, milý, sympatický človek. A nie je to len ďalší človek s názorom. Je to človek s odargumentovaným názorom, ktorý sa nebojí hovoriť aj nepríjemné témy. Eugena poznám ako solidného človeka, vynikajúceho ekonóma a presvedčeného Európana. Medzi analytikmi, ekonómami na Slovensku panuje názor, že je to jeden z najlepších ekonómov staršej, alebo chcel som povedať strednej generácie na Slovensku.